Chceš vedieť, ako pracovať čo najefektívnejšie a najproduktívnejšie? Odpoveďou je sústredenosť. Práve maximálna sústredenosť na jednu aktivitu ti zabezpečí maximálnu produktivitu. Ak sa celou myslou sústredíš na to, čo robíš, tak ti tá práca ide lepšie. Preto, keď pracuješ, maj vypnuté notifikácie, neodpisuj na maily, nebuď na sociálnych sieťach, ideálne ani nepočúvaj rádio alebo podcasty, ideálne sa celou myslou fokusuj na to, čo robíš. A ak ťa počas tvojho maximálneho sústredenia niečo vyruší, že ti napríklad zvoní telefón alebo kolega od teba niečo potrebuje, tak kľudne túto záležitosť vybav a vráť sa naspäť do tvojho maximálneho sústredenia. Toto maximálne sústredenie ti celý deň nevydrží. Vydrží ti tak niekoľko desiatok minút, pri najlepšom hodín. No ak sa už nebudeš vedieť naďalej maximálne sústrediť, tak si kľudne daj prestávku. Môže sa napríklad poprechádzať ideálne na čerstvom vzduchu, môže sa napiť vody alebo sa nájsť. No a keď si oddychneš, tak sa vráť naspäť do tvojej bubliny maximálneho sústredenia. Takto pracujú profesionáli a takto sa dosahuje maximálna produktivita.